frajáru očku. Nevybľakuj stále, Vlado. A kto stále húdol? Dostali sme zástavu, musíme to osláviť, musíme. A ja si tu frajáru očku. Pozri, Vlado, tam niekto leží. A keď sa mu chce, nech leží. A ja si tu... Pozri. Hej, ty! Počuješ? Stávať! Tuším, že je mŕtvý. Hej! Ale čo? Aj. Hej, iba riadne pod parou. No, stávaj! Budíček! Vlado, podrž ma. Veď je to ten chlapík, čo sme ho vyhodili z vinárne. Ach, ten bitkár. Hej, stávaj, tu nie je krčma. Staň. A ja si tu... Vlado! Vstávaj! Vstávaj! Stať! Stoj! Anciáša vášho, nevidíš značku? Stop! Vlado! Stop! Vlado, poď mi pomôcť. Čo je?